páči. No, chlapci, tak dneska mi dúfam zahrať nejakú pesničku. Abstinenta by som sa poprosil. Ja som z Martina a prišla som až sem. Proste som musela sem prísť. My sme chceli ísť na tento koncert v Martine, hej? Ja som stihla potom iba to Sako. A hrabie, kto je z kapely Sako hrabie? Ten gitarista. Tudink pani Agnesovej. Ja som dobrý, ty povedz. Ja som dobrý. Bratislavské publiku. Ideme hrať, poď kúšu. Bratislavské publiku. Dobrý večer. Je to skupina Pára. I'm gonna go to the hospital.